Generálny tajomník NATO Mark Rutte nedávno vyhlásil, že Západ vojnu na Ukrajine neprehráva, aj keď frontová línia sa hýbe nesprávnym smerom. Táto veta pobavila internet, no v skutočnosti je krutá, najmä voči Ukrajine. Rutte v rozhovore pre nemecký Bild jasne povedal, že Západu nejde o Ukrajinu, ale o oslabenie Ruska. Ukrajina za to platí obrovskú cenu. Krvou svojich vojakov. Podľa Rutteho ruské straty denne dosahujú 1000 až 1500 vojakov. Tento počet je zrejme prehnaný, no faktom je, že vojna je drahá pre obe strany. Západ však nemá v konflikte vlastné vojenské straty. Bojujú iba Ukrajinci. To znamená jediné. Ukrajina vojnu prehráva, aj keď Západ si to nechce priznať. Ukrajinské straty sú devastačné. Rutte však zamlčal jednu zásadnú vec. Ukrajinské straty sú oveľa vyššie ako ruské a pre Ukrajinu sú katastrofálne. Rusko je veľké a jeho armáda má viac ľudí aj techniky. Ukrajina je oproti nemu slabšia a vyčerpáva sa. Straty Ukrajiny sú také veľké, že musia na front posielať 18-ročných mladíkov, pilotov či zdravotníkov. Dokonca sa množia prípady dezercie ešte pred príchodom na boisko. Už aj západní experti priznávajú, že ak bude vojna pokračovať rovnakým tempom, v roku 2025 bude Ukrajina nútená rokovať s Ruskom, inak jej hrozí úplný kolaps. Ukrajina nielenže prehráva vojensky, ale aj ekonomicky a demograficky. Počet obyvateľov pod kontrolou vlády sa odhaduje už len na 20 až 25 miliónov. Rutte síce hovorí o ruskej cene za vojnu, no nehovorí o tom, čo táto vojna robí s Ukrajinou. Západ stále opakuje, že Ukrajine treba pomáhať, aby sa dostala do pozície sily a mohla vyjednávať s Ruskom. Realita je však iná. Čím dlhšie Ukrajina bojuje, tým je slabšia. Ako chce Rutte dosiahnuť jej silu? Ďalšími bojmi? Ďalšími obeťami? Pravda je taká, že stratégia Západu nikdy nepočítala so silnou Ukrajinou. Rozprávky o jej víťazstve a strategickej porážke Ruska boli len klamstvá. Cieľom bolo oslabiť Rusko, aj keby to znamenalo zničenie Ukrajiny. Vojna sa vôbec nemusela skončiť tak katastrofálne. V decembri 2021 Rusko navrhovalo rokovania o Donbase a bezpečnostných zárukách. Západ a Ukrajina to odmietli a trvali na vojenskom riešení. Rokovania boli možné aj v marci 2022 či v lete 2023. No všetky príležitosti boli zmarené. Ukrajina stále verila v pomoc NATO, hoci tá nikdy neprišla v podobe, akú by potrebovala. Dnes šéf NATO tvrdí, že treba počkať, kým Ukrajina zosilnie, aby mohla rokovať. Lenže Ukrajina sa neobnovuje, ale slabne. A čakať môže znamenať len jedno, ešte viac strát, ešte väčšiu devastáciu a nakoniec neodvratnú porážku. Vyzerá to tak, že Západ Ukrajinu jednoducho obetoval. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.